Já len čisto, že chcem to dať dole, boho neúfam ťa. Takže veľké tu nemajú druhé. Vidíš, dvoch si tu. Teto, pozor, Mitko, teto! To ďalej od neho, ty to veľa ľudia rozbiješ. Nezaváme starosť, ktorý do nej jedno. Také zbaví, my žijem roky na to lepšie, to môžem aj ja zbaviť. Aj si všimno, že si to ukočirovali, čo si to? Aha. Aby to stalo práve nesval. Dávame večer, ja možno, že ja vedem. Dáme krema, tak krvávaj. Ja som tu, no na sekundu, stále metačky, spíva, to je to, čo si robiť. Čo to je, to
para abajo. Budeš to stopovat ty, Radi? Co? Budeš to stopovat ty? Ale nemáme stopky normálně. A náče, čo to je? Tu máš. Kedy se začalo? Za 10-10? Nie, tu máš stopky. Normálně 20. Já to nevidím, Robi. Pochválu! Tak dobre hovorím, ne? Tak 10 minút sa hraje, hovorím, za 10-10 začali, tak 10-10 skončia, no. To je žádný problém, ne? No. Za chvíľku. 13 by mali skončiť, tak ne. Drž si to, lebo ja to aj tam nevidím. Ok. Potom ti poviem, kde je pán. Ktorý povedz mi, kam ideš, áno? Dobrá, dobrá. Milan, čo máš krátko, OK, čo na jednej strane. Poď, poď! Zakončenie bolo typické. Robo opäť nesekla. Ako ideš kýtere, dobro? Vičko, ale keď Robovi prihráš tak 6-7 krát, už to bude gól.